musím povedať, že ja som až vyronila slzu a hneď som písala kolegyňam do chatu, teda, že čo sa udialo a mali sme všetci z toho úplne také krásne reakcie prichádzali, takže to bolo veľmi dojímavé, za čo sme veľmi vďační. Keď príde niekto na návštevu, tak mi povie, že koľko si dokázala. A ja hovorím, že nie, že tie medaile nemám preto. Ja ich mám preto, aby som si pripomenula, že aj v tom najťažšom období som si našla čas. Na svojom príklade môžem povedať, že kvôli diagnóze nášho syna a tomu, že som nevedela úplne pracovať s tým jeho autizmom, s tými jeho prejavmi, izolovala som sa a nikde som nechodila, nemala som priateľov, nemala som žiadny kontakt s komunitou. Tam bola možnosť aj súťažiť pre deti so zdravotným znevýhodnením. Takže som stiahla aj syna. Bolo to prvýkrát, kedy som sa postavila na stranu človeka, ktorý bol povzbudzovaný. A potom keď som prišla domov, tak som strašne ten pocit chcela zažiť znova. Je to veľa roboty, ale zase ma to naplňa a hlavne tým, že ja presne viem, prečo tí rodičia nechcú ísť na VZ City Run. Prečo, alebo nie, že nechcú, neprihlásia sa. Viem, že za tým je vôbec obava toho, že ako sa budú dívať na naše dieťa, ak bude mať nejaký prejav, ktorý je atypický. Vítajte pri ďalšej časti Marathoncastu, podcastu o Medzinárodnom maratóne mieru. A popri Medzinárodnom maratóne mieru sa naozaj deje množstvo sprievodných podujatí a o jednom z nich sa budeme rozprávať s mojou dnešnou hostkou Michaelou Vlasákovou z platformy Rodín so zdravotným... Počkaj, aby sme to mali pekne. Platforma Rodín detí so zdravotným znevýhodnením. Tak, super. Neuvažovali ste nad nejakou skratkou? My máme takú internú skratku. Povedz. PLR. Vidíš, že to mi hovoríš až teraz. No, tak teraz bola príležitosť. Ale väčšinou hovoríme len platforma alebo platforma rodín. Platforma rodín. A táto platforma rodín, treba povedať, že ty si človek, ktorý v nej veľmi aktívne pôsobí, zapájaš sa aj z role matky, ktorá sama má už teraz tínedžera s diagnózou autizmus. Tak, áno. Pôsobím ako koordinátorka v Košickom regionálnom centre a náš syn má 15,5 roka, už mi to príde tak neuveriteľné, ale áno, už je to tínedžer. Už je to tínedžer, ktorý rád beháva. Mamka ho rada ťahá na miesta, kde sa behá a on to tak akceptuje. Áno, a to vieš, niekedy to stačí aj, že to akceptujú, nie? Tí naši tínedžeri, lebo to tínedžer, ako vieš, ináč tiež mám tínedžerku, tak to sa ti musím hneď na úvod tohto podcastu priznať. Takže viem, aké to je niekedy náročné, aj keď nemá zdravotné znevýhodnenie, ale podľa mňa to majú všetci tínedžeri rovnaké, že keď raz prídu do toho svojho obdobička, vieš... Asi áno, môžem súhlasiť, ale zase závisí aj od podujatia, na ktorom sme, pretože keď ide o tréningy, tak tie si odtrpí, ale paradoxne, keď sa zúčastňujeme, povedzme USTL Family Run, tak tam sa úplne teší, určite tá atmosféra, tí ľudia povzbudzujúci okolo, že vtedy sa ani nepotkne, vtedy dokonca chce behať, takže závisí od toho, vidíš, že publikum mu treba, publikum. Tak, áno. No a prečo teda sme si, Miška, zavolali teba do štúdia? Dôvod je taký, že vaša platforma je to miesto, kde sme už tak nasmerovali takú charitatívnu pomoc viackrát aj v minulosti a deje sa to aj tento rok, hneď na niekoľkých ako keby podružných aktivitách v rámci Medzinárodného maratónu mieru. Jedným z nich je aj VZ City Run a to bude akcia, na ktorú vlastne ideme všetkých pozvať. Takže milí naši posluchači, diváci, 7.5., to 7. mája, je VZ City Run a je to prudko charitatívne podujatie, kde by sme veľmi radi vyzbierali 10 plus 1000 pre platformu. A dobre, na čo tieto peniažky by mali ísť a o čom tak snívaš, Miška, keď sa ti povie, že teda vybrali si organizátori vás ako jedno zo združení, pre ktoré sa bude prispievať? Čo s tým? Ja možno by som ešte trošku povedala o platforme, aby sme neskočili do toho, že na čo ideme zbierať. Platforma rodín je teda rodičovská organizácia s celoslovenským pôsobením a našou víziou alebo misiou je, aby každé dieťa, vrátane detí so zdravotným znevýhodnením, žili v rešpektujúcej a inkluzívnej spoločnosti. Je to také možno trošku zložité, ale keď to rozdelím na drobné, tak podporujeme rodiny, v ktorých je dieťa so zdravotným znevýhodnením, prostredníctvom peer poradcov napríklad, čo sú rodičia, ktorí majú vlastnú autentickú skúsenosť, prešli vzdelávaním, aby vedeli... Peer znamená, že vlastne rovesník. Rovesník, áno. Človek, ktorý je veľmi s ľahkosťou povedané, človek, ktorý je v rovnakej kaši ako tí ostatní. Presne tak. Je to vlastne pomáha rodičovi. A zároveň máme za sebou dôležité vzdelávanie, aby sme vedeli odlišiť, kedy informácie už musí poskytnúť odborník, pretože my neposkytujeme odborné informácie, ale tú vlastnú autentickú skúsenosť. Nerobíme právne poradenstvo, nerobíme sociálne poradenstvo, ale sprevádzame rodiča vlastne na tejto ceste. Zbierame od nich informácie, s čím najviac zápasia, čo aktuálne riešia a potom
tieto podnety alebo informácie od nich tlmočíme na kompetentných inštitúciách ako ministerstva alebo aj v regiónoch. Už sa vám toho, čo to aj podarilo, pomerne dosť, teda vy sa snažíte o to, teda, aby nielen tí so zdravotným znevýhodnením, ale aj klasické deti, ktoré majú ťažkú situáciu, mohli mať napríklad špeciálneho svojho pomocníka v škole, ak je to potrebné. Napríklad toto sa vám podarilo presadiť. Na čo si ešte pyšná? Čo ešte sa platforme podarilo? Ono je toho mnoho od tých takých drobných vecí, ako keď rodič môže byť vypočutý. Toto je tiež veľká vec pre bežného rodiča. Áno. Podľa mňa toto je... Že proste má pred sebou niekoho, komu povie začiatok vety a ten druhý rozumie, o čo ide, nemusí presviečať o tom, aké má emócie alebo čo má za sebou. No a tak, ako si naznačila alebo povedala, vlastne vďaka platforme sa podarilo presadiť to, že na školách sú asistenti alebo je možné získať tzv. Podporné opatrenia nielen pre deti so znevýhodnením, ale pre všetky deti. A zároveň tieto podporné opatrenia budú financované ministerstvom, takže malo by to byť mnoho jednoduchšie získavať túto podporu pre všetky deti. Tak, aj pre ľudí, ktorí na to možno nemajú peniažky, že by ste vedeli teda akoby zaplatiť a zafinancovať. Ono celkovo tá téma, keď teda príde do rodiny informácia, že teda naše dieťa má diagnózu, no niektoré detičky sa s tým narodia a teda tí rodičia s tým akože žijú od narodenia a ak niektorým to príde, predpokladám, že tak ako tebe s autizmom, ten sa diagnostikuje neskôr, ten sa nediagnostikuje už hneď pri narodení, tak presne tam sa s tým treba zmieriť, treba na to vyčleniť aj možno nejaký rodinný rozpočet. Bez debaty. Diagnóza alebo ani nie diagnóza, ale samotné zdravotné znevýhodnenie a inakosť dieťaťa ovplyvňuje celú rodinu. A nielen tú najbližšiu ako rodičov, súrodencov, ale aj starých rodičov. Ovplyvňuje to vzťahy, ovplyvňuje tú prácu, zamestnanie, v ktorom sa rodičia nachádzajú. Takže áno, je potrebné veľké množstvo financií, veľké množstvo času, úplnej preorganizácie systému rodinného a vôbec myslenia toho rodiča. Tomu verím. Skôr ako sa ponoríme do tejto témy, tak ma teda zaujíma, že všetci, ktorí prídu na VSS City Run a idú bežať, tam je nejaké percento z tohto štartovného, ktoré ide vyslovene na tie charitatívne účely, čiže áno, samozrejme, čím viac štartujúcich, tým lepšie. Veľmi srdečne pozývame, môžu bežať celé rodiny. Predpokladám, že budú bežať aj vaši členovia. Áno, toto je jedna vec, pretože nebudeme si klamať, všetci žijeme z peniazy a zvlášť vlastne neziskový sektor, ale pre nás je obrovským benefitom, ja vždy mám riavky, že vôbec sa ako rodiny môžeme zúčastniť na takomto podujatí, pretože mnohí rodičia, ja možno aj na svojom príklade môžem povedať, že kvôli diagnóze nášho syna a tomu, že som nevedela úplne pracovať s tým jeho autizmom, s tými jeho prejavmi. Izolovala som sa a nikde som nechodila. Nemala som priateľov, nemala som žiadny kontakt s komunitou. Až vďaka iným ľuďom, ktorí ma vytiahli do komunity, som začala vchádzať medzi ľudí a úplne to zmenilo náš postoj, naše nastavenie vôbec, akože tú pozitívne hľadanie toho, čo v živote máme. Takže áno, budú bežať aj naše rodiny a je veľmi fajn, že majú príležitosť byť súčasťou toho diania v meste. Ja to tak ešte aj dám na pravú mieru, lebo veľakrát som ťa videla v role takého toho, akože v pravom slova zmysle koordinátora, že ty pracuješ s tými rodinami veľmi intenzívne, doslova ako keby, že aj ich obvoláš, aj im vybavíš to štartovné, aj proste ako keby, že postaráš sa o to. To je tá rodičovská, to znamená tá rodičovská organizácia, že teda rodičia iným rodičom pomáhajú a každý vtedy, kedy môže a kedy sa mu to podarí. Ale pre teba to znamená plno roboty, vieš, keď sa blíži taký VSS City Run, alebo čo si nie? Je to veľa roboty, ale zase ma to naplňa a hlavne tým, že ja presne viem, prečo tí rodičia nechcú ísť na VSS City Run. Prečo, alebo nie, že nechcú, neprihlásia sa. Viem, že za tým je vôbec obava toho, že ako sa budú dívať na naše dieťa, ak bude mať nejaký prejav, ktorý je atypický. Čo by sa tam mohlo stať? No tak mi skús povedať taký úplne, že čo by mohlo byť v ich hlavách taký najhorší scenár? No, že dieťa bude mať nejaké problémové správanie, že bude kričať, bude plakať, že rodič nevie predvídať, povedzme, že koľko ľudí tam bude a či to dieťa zvládne tú hudbu, ten hluk, to presúvanie sa, hej, že to sú drobnosti, kde sa musíme postaviť na štart. Ešte sa predtým pripraviť, dať si nejaké signály. My sme aj zo začiatku mali tú tendenciu, že keď už dobehneme, že pôjdeme spolu na zmrzlinu aspoň s deťmi. A z veľkej skupiny sa nám to pred niekoľkými rokmi podarilo možno 6, ale na Winter Challenge, ktorý bol teraz v marci, to som bola úplne tak, že milo prekvapená, že všetci, myslím, že nás bolo 27, všetkých 27
zostalo na kávu a koláč. A to bolo pre mňa úplne, že niečo fantastické, že už tí rodičia začínajú tým, že už majú viac toho zažitého, už vedia plus minus, ako to vyzerá. Veľa vecí si pretlmočíme, čiže tým rodičom je potrebné dať informácie, ako to bude prebiehať. Či stačí, keď prídu tesne pred štartom, alebo chcú prísť skôr, aby to dieťa si zvyklo. Čiže veľmi potrebujú také konkrétne informácie šité pre to dieťa. A tým, že ja tým prechádzam, alebo som si prechádzala, a presne viem, že potrebujú podporu, tak chcem tým rodičom urýchliť tú cestu, že tak ako dlho som ju hľadala ja, oni ju môžu mať kratšiu, kým sa dostanú vôbec do komunity. To je ináč teba veľmi super. Prezraď mi, o koľko rodín sa staráte tu v Košiciach a ako to vyzerá po celom Slovensku? Platforma Rodín ako organizácia funguje už 10. rok. Ja si trošku pomôžem poznámkami, lebo na čísla som nikdy nebola. Za tých 10 rokov sme boli v kontakte so 4,5 tisíc rodinami, čo znamená okolo 9 tisíc podnetov, to znamená informácií od nich, ktoré riešia, alebo nejaké otázky, ktoré potrebovali vyriešiť. A v Košiciach, keď to poviem, tak máme asi 250 rodín, s ktorými komunikujeme, ale z tých 250 treba povedať, že možno takých 50-60 je aktívnych v zmysle, že chodia na nejaké podujatia, iní len dostávajú informácie, sem tam prídu a každá rodina potrebuje niečo iné. Niekto je v situácii, že chce len informácie, že príde na nejaký webinár, alebo len potrebuje individuálnu konzultáciu a sú rodiny, ktoré chcú chodiť do tej komunity, chcú sa stretávať. A to je celý taký proces, ktorým prechádzajú. Takže... Už vieme, že pre koľko, už vieme pre aké veľké množstvo. Povedzme si, čo budete robiť s tými peniažkami, keď sa vyzbiera, dajme tomu. Väčšinou je to tak, že je to pozitívna vec, lebo akoby vidím tie šeky každý rok, keď tam teraz na tom pódiu, že 10 plus, a my akože stále tak veríme, že by to mohlo byť aj 12, aj 13, aj 14. Čo s tými peniažkami urobíte? No ja musím povedať, že keď prišiel e-mail, že teda platforma rodiny, tá organizácia, ktorá bude od Kristiny Vajdovej, áno, tak musím povedať, že ja som až vyronila slzu a hneď som písala kolegyňam do chatu, teda, že čo sa udialo a mali sme všetci z toho úplne také krásne reakcie prichádzali, takže to bolo veľmi dojímavé, za čo sme veľmi vďační, že vôbec prišla takáto myšlienka. A peniažky určite budú použité na tie aktivity, ktorým sa venujeme, to znamená priamu podporu rodinám na individuálne poradenstvo, fungovanie Inklulinky, čo je vlastne telefonická linka podpory. Inklulinka. Čiže ak mám dieťa so zdravotným znevýhodnením, a teraz tak šírime osvetu aj medzi nás, tak voláme na Inklulinku. Asi to má aj nejaký web? Je to na webe, telefónne číslo, takisto sa dá mailom komunikovať a je to pre rodičov, ktorí povedzme nepoznajú konkrétneho poradcu alebo nie sú v meste, v ktorom je regionálne centrum, takže môžu priamo na Inklulinku zavolať alebo napísať a dostanú informácie, prípadne ich niekto kontaktuje na niekoho v bližšom okolí. Čiže Inklulinka, určite aktivity, ktoré máme v regióne, pretože vidíme vlastne v priebehu rokov, možno 3-4, kedy sa zúčastňujeme týchto športových podujatí, že ten záujem zo strany rodín rastie a je veľkou podporou, keď vieme aspoň čiastočne pomôcť finančne, povedzme uhradiť to štartovné, aby rodiny vlastne si tie peniažky šetrili na terapie alebo iné veci, ktoré potrebujú nevyhnutné. Takže tieto aktivity určite a zapájanie sa do komunitných podujatí, lebo sme Košičania, takže radi by sme vlastne boli súčasťou. Ktoré aktivity sú ešte okrem behu, ktoré aktivity sú ešte také, že tým detičkám robia dobré a ktorých sa teraz zúčastňujete? Ono je to tak, že každá rodina má niečo iné a my to aj v našom regionálnom centre máme zariadené tak, že tým, že všetky sme mami deti so zdravotným znevýhodnením, alebo máme kolegyňu, ktorá má bežné deti, teda bez znevýhodnenia, ale prichádza z Ukrajiny, čiže s iným balíčkom víziev, ktoré musí ona vlastne riešiť, tak snažíme sa, aby každá z nás robila to, čo nás úplne že naplňa, aby sme nevyhoreli. Takže napríklad kolegyňa z Ukrajiny je výborná v takých terapeutických sedeniach, miluje kreativitu, má aj taký trošku psychologický podtón. Máme kolegyňu, ktorá je veľmi dobrá v komunikácii s rodičmi, takže v minulosti viedla podporné skupiny. Ja považujem šport za najlepší nástroj na inklúziu, čiže v tomto sa angažujem. Takže robíme aj rôzne športové podujatia pre deti s našimi partnermi, aby rodiny mohli vlastne využívať ten svoj voľný čas, pretože deti so zdravotným znevýhodnením majú takmer nulovú šancu dostať sa na nejaký krúžok alebo zostať napríklad v družine po škole, pretože nie sú asistenti alebo nie je dostatok vlastne podporného personálu. To som inak ani nevedela, teda, že detičky so zdravotným znevýhodnením nevedia zostať ako keby v družine, pretože tam už sa končí tá práca toho
asistenta? Nie je to všade, ale je to v veľkej miere. Tam môžu pomôcť pomocní vychovávateľia, alebo ak je škola ochotná, ak ten asistent vie zostať aj popoludní, ale väčšinou je to veľký problém pre rodiny. Vlastne čo urobiť s deťmi potom, keď prídu zo školy. Takže toto je príležitosť. A ten šport je taký, že nie je tam potrebné veľa rozprávať. Aj deti s fyzickým znevýhodnením, či už na vozíku alebo s barličkami sa vedia nejakou mierou zapojiť. Takže čokoľvek, čo je v okolí, je fajn, ale to sú tie aktivity, ktoré my vyhľadávame. Miška, viem, že ty si prišla vlastne s tým, že poďme sa zapájať do behov ako takých a ty si mi to tak akože aj povedala, že bola to moja taká pohnutka a vieš, ja som tak sebecky si to, že teda môjmu synovi by to teoreticky mohlo vyhovovať a stiahla som aj ostatných, ale inak ako, aké to je pekné, lebo stále to vyjde z tej našej potreby, nie? Že proste nám sa to vidí, že by to mohlo byť. A aké bol ten váš prvý beh? Kde ti to napadlo, že šport je dobrý na inklúziu? Ten zážitok chcem, vieš? Rozumiem. Možno to bude také trošku dlhšia odpoveď. Ja som vždy bola taký akože príležitostný športovec. Ešte predtým, ako sa narodil syn, 2-krát do týždňa do fitka, maximálne nejaký skupinový aerobik raz za mesiac, čiže to beh sa ti popri tej vedeckej činnosti darilo? Vieš, že si vec sa predstavujem ako niekoho, kto nešportuje, vieš? Áno, bolo veľa priestoru. Na Margo veci Miška je ocenená, hej, za vedu a výskum, pretože sa zaoberala veľkými hospodárskymi zvieratami. Áno. No, takže pani vedkyňa, ktorá chodí do fitka, áno, vedela, že šport je super, dobre. Áno, takým nejakým spôsobom. Od kedy som absolvovala 12 minútovku na základnej škole, neznášala som beh, takže beh do týchto aktivít nepatril. Ale v istom období už vlastne som životnom som mala také nakumulovaných veľmi veľa vecí, takých náročných. Ja som tú svoju prácu milovala, ale v určitom období som sa musela rozhodnúť odísť, pretože nevedeli sme nájsť dostatočnú podporu pre syna, aby som ja mohla zostať v práci. Čo bolo pre mňa mimoriadne náročné, to som sa roky s týmto zmierovala. A to si už poznala platformu? Nie, vtedy ešte nie. Zároveň syn bol, tuším, prvák alebo druhák na základnej škole. Podarilo sa nám ho dostať do bežnej školy, ale musela som s ním chodiť do školy ako asistent, pretože v tom čase nemali asistenta, ktorý by bol kompetentný na to, aby s ním pracoval. Zároveň sa nám rozpadávalo manželstvo, čiže sme s bývalým manželom vošli do tých smutných štatistík, kedy až 79% manželstiev, v ktorých sa narodí dieťa so zdravotným znevýhodnením, sa rozpadne. Takže oproti koľkým bežným? Na bežnej populácii je to 50% približne. Čiže každý druhý bežný, ale ak teda máme dieťa s znevýhodneným, tak je to až 80%. Áno. Akože riadne. Takže ty sa vzdávaš v istom momente svojej kariéry, a manželstvo škrípe, a dieťa má svoje celkom akože náročné požiadavky, povedzme si, pretože ten autizmus záleží teda od formy. Ale vždy je veľkou výzvou. A zároveň žiaden priestor na sebarealizáciu, alebo, a to nehovorím, že o kariére, ale vôbec také možnosti nadýchnúť sa, prečítať si hodinu knihu alebo niečo podobné. Plus všetky tie procesy, tie emócie, zmierovania sa, prijímania tej diagnózy, pocity viny, zodpovednosti, že nemôžem od toho dieťaťa odísť a podobne. A mne v tej chvíli, ja ani neviem, ako prišla tá myšlienka, že ja asi sa musím uistiť, že zvládnem to obdobie, ktoré príde po fyzickej a psychickej stránke, a rozhodla som sa zúčastniť prekážkových pretekov. Nikdy som nesúťažila, nikdy som nebehala. Prekážkových. Ako tam, kde tie mladé dámy na atletickom štadióne dávajú tie kolena tak vysoko. Nie. Jezus, sa vieš, lebo ja tak stále na nich pozerám a si viem, že ako vedia tie nohy dať. Nie celkom, boli to preteky Spartan Race. Dobre. Takže že to je hrozné, hej? Že normálne si išla do blata. Tak, áno, ale s tým, že iba to prežiť, nie teda, že nejaké skvelé miesto získať. A mám našťastie, alebo v tom čase som mala 2 skvelé kamarátky, ktoré do toho išli so mnou, takže som nebola sama, takže som mala tú podporu. A ty si prišla s nápadom? A ja som prišla s nápadom. Ako nás na začiatku bolo asi 7, postupne odpadávali všetky a ja som sa už ku koncu hanbila priznať, že som si to rozmyslela, takže už sme teda išli. A to bolo pre teba také akože manifestujúce, hej, že ten prekážkový beh, alebo teda ten Spartan, že ty ho ideš ako keby, že manifestačne poraziť na znak toho, že dáš akúkoľvek prekážku? Tak niečo v tom zmysle, že keď ho zvládnem, tak asi zvládnem fyzicky aj mentálne niečo, čo príde. Ani ja pekne doteraz tomu nerozumiem. Veľmi sa mi to akože páči. Super, okej. Sama nerozumiem, ako to prišlo. No a tam bola možnosť aj súťažiť pre deti so zdravotným znevýhodnením. Takže som stiahla aj syna.
A potom som si povedala, že akože bolo to prvýkrát, kedy som sa postavila na stranu človeka, ktorý bol povzbudzovaný. Dovtedy som bola ja tá, ktorá väčšinou podporovala iných rodičov, neskôr už aj v platforme Rodina ako peer poradca. A odrazu to bolo také, že až mám zimom riavky, že ten potles, to povzbudenie, lebo my sme mali na tričkách napísané, že sme mama a syn, že teda syn má autizmus, aby to bolo zjavné, že ja som sa obávala, či sa tam niekde niečo neudeje, tak aby proste trošku viac pochopenia sme mali. A potom keď som prišla domov, tak som strašne ten pocit chcela zažiť znova a že proste tu patríme, že aj keď som nikdy predtým toto nerobila, môžem a hlavne ja poviem, že ja som človek, ktorý miluje medaile. Ja si proste musím doniesť medailu a mám ich zavesené pri dverách, keď otvorím dvere. Vôbec nie si sama. A paradox je ten, že keď príde niekto na návštevu, tak mi povie, že koľko si dokázala. A hovorím, že nie, že to nie, ja tie medaile nemám preto. Ja ich mám preto, aby som si pripomenula, že aj v tom najťažšom období som si našla čas. Super. Že proste ja musím mať preteky, musím mať termín a tým pádom si vyhľadávam čas, aby som mohla trénovať. Aktívne žiadam o pomoc, hľadám možnosti, čiže ma to núti tak, akože byť trošku viac aktívna. Takže som teda zobrala syna a začala som rozmýšľať, že či neexistuje aj nejaká lacnejšia možnosť, lebo tie preteky nie sú úplne lacné, kde by sme mohli so synom ísť a potom prišiel nápad ísť na US Family Run. Ja som vlastne kontaktovala organizátora, že teda či je možné aj s takýmto dieťaťom. A dostala som veľmi rýchlo perfektnú odpoveď, veľmi pozitívnu. Takže som nás opäť obliekla do tých tričiek a bolo to tak dojímavé, že aj syn, ktorý vo všeobecnosti nemá rád zvuky, hluk a podobne, ja keď mu ukážem fotografiu, že ideme na US Family Run, on proste je pripravený a teší sa a tak ako som povedala na začiatku, ledva prejde na tréningu kilometer, tak tam ja ho musím brzdiť, aby proste držal ten dých, aby sme zvládli prejsť celú trať, lebo on by behal. Jeho to tak nabudí. Vieš presne, inak tá energia v dáve je neuveriteľná. To, ako poznajú to bežci, poznajú to všetci, ktorí akože zažili ten pocit presne byť povzbudzovaný, že vlastne ono to ťa fakt ako keby donesú na tom povzbudzovaní, ako keby vyslovene dotlačia do cieľa. A vidíš, majú to tak rovnako aj ľudia na spektre. Ako krásne. Je to akože fascinujúce ten šport pre mňa. No a potom, keď samozrejme sociálne siete fungujú, tak kamaráti alebo známi, alebo aj už aj v platforme, keď som pôsobila, tak rodiny sa ozývali s tým, že aj oni by išli, keby som šla na budúci rok. A ja som si vtedy uvedomila, že áno, že to je o tom, že veľakrát nechceme ísť sami, lebo keď už sme dvaja, mne toto veľmi pomáhalo predtým aj v tom súkromnom živote, že keď išiel so mnou na ihrisko niekto, hoci kto nemá dieťa so znevýhodnením, ale bol tam, som mala pocit, že tie pohľady iných, že sa tak rozlejú medzi nás dvoch. Áno. Takže je to vidieť, ako si vravela, že ja hovorím, že z takého čisto egoistického hľadiska som to začala, ale už ten proces, tie 3 roky ukázali, že z tých 4 alebo 6, ktorí sme boli prvý rok, minulého roku nás bolo, tuším, 43, čo už mi prišlo, že úplne fascinujúce číslo, že má to zmysel a že aj tí rodičia potom, keď sa stane napríklad, že jednu mamku som stretla na mikulášskom behu, ktorý som išla čisto ako fyzická osoba, neriešila som vôbec nič s platformou a stretla som ju s rodinou aj s dcerkou, čo bolo pre mňa, že wow, že úplne perfektné, že najprv chodila len na behy s dcerkou a potom to tak namotivovalo, že si našla vlastnú bežeckú komunitu a začala behať. A to je o tom, že nemusíme teraz, akože nie je potrebné, aby všetci behali s nami, ktorí majú zdravotné znevýhodnenie, že s platformou. Že nech sa len vytvoria nejaký systém alebo svoju vlastnú komunitu nájdu, že tých možností je veľa. Ja tam ešte vidím taký jeden veľký moment, že zrazu, keď bežíte, ja to vnímam akoby z toho moderátorského pohľadu, keď vás vidím, že bežíte, že ste zrazu taká komunita, vieš, taká kôpka, ktorá proste beží a povzbudzuje sa a ako keby, že vás sa netýka taký ten ruch toho zápolenia súťažného naokolo, ale že vy ako keby, že si idete v takom svojom vlastnom režime, je to podľa mňa veľmi pekné a hlavne presne tie pohľady, ktoré vy vnímate na sebe, ja vnímam, že sú ako keby veľmi také osvetové, vieš, aj iní, keď vás vidia a keď si povedia, lebo počkaj, tieto veci, ktoré ty popisuješ, zažívame aj my všetci rodičia zdravých detí na štarte, hej. Hodí sa ti o zem, lebo jemu sa práve teraz nepáči, že není tam blízko pri tej páske tak, ako by si predstavovalo byť a si zmyslelo, že chce vodu a ešte neviem čo a teraz akože jasne niekde sa potkne a už je z toho normálne, že dráma na celý deň. A teraz tak akože predstavujem, že čo by si ty urobila, keby sa tam potkol na tom potvočiku, vieš, na tých mačacích hlavách a teraz krvavé koleno. Predpokladám, že vieš, že to vie byť hrozná dráma, nie? Vie a práve tým, že keď je nás viac, tak je to lepšie zvládnutelné. Ale teraz, ako si rozprávala, tak mne tam bežalo v hlave, že
aj v tej skupinke sa odohráva veľké množstvo príbehov. Že naposledy, keď sme bežali, rodičia mi hovorili, že ale my nevieme behať veľa, že dcera nevydrží, syn netrénoval a podobne. A hovorím, že nebudeme behať, že proste robíme osvetu, keď príjeme posledný do cieľa je nás vidieť, proste je to o tom. Tá skupina sa roztrhla, lebo proste každý odrazu chcel súťažiť a je skvelé to, že deti so znevýhodnením majú aj súrodencov, ktorí nemajú znevýhodnenie. A tieto deti sú veľakrát aj neúmyselne v ústraní. Na nich sa tak zabúda, nie? Ako keby, pretože sa venuje všetká pozornosť. Tomuto znevýhodnenému. A na tomto podujatí oni majú možnosť bežať. Proste to je úplne skvelé, že sa spoja tak decká, ktorí chcú súťažiť a chcú ísť a nechcú byť s tým súrodencom, nechcú byť s tou rodinou, chcú ísť sami za seba. A rodičia majú možnosť sa aj prestriedať, že máme aj dobrovoľníkov, ktorí tlačia vozík, alebo napríklad náš syn miluje tlačenie vozíka, čiže keď je tam niekto so znevýhodnením na vozíku, tak ja viem, že teda my pôjdeme týmto smerom. Hej. Takže je to, ako hovorím, že tých príbehov, ktoré sa tam dejú, je množstvo. Čiže stojí ti to za to naozaj obvolať tie rodiny a pobaviť sa s nimi, že veď poďte, odpovedať im na tých milión otázok, že čo ich čaká na štarte, po štarte, počas behu, stojí ti to za to, hej? Bez debaty. Už aj potom, keď napríklad tuším, to bolo rok alebo 2 dozadu, keď jedna kamarátka bola s dcerkou bežať a bolo to také náročnejšie pre to dievčatko, tak sme zostali spolu. Vlastne na konci sme dobehli poslední 4 a niekto z mojich známych mi hovoril, že prečo si brzdila toho svojho syna, že proste on chcel bežať, že prečo si nešla s ním. A ja som vravela, ja som bola v role tej mamy pred 2 rokmi. Ja viem, aké je dôležité, aby nebola sama, aby proste niekto tam s ňou bol. Ako my medailu dostaneme tak, či ju budeme mať miesta 500 alebo 520, je to úplne jedno. Ten zážitok bude mať syn, budeme mať my a zároveň aj tá mama s tou dcérou, pretože to zvládli a teraz chodia na každý beh, proste prichádzajú. Hej, že o tom to je, že mojou rolou nie je vyhrávať, ale motivovať tých ľudí. To je ináč veľmi pekné. Takže s koľkými sa stretneme? Dajme si také máme ešte neuzavretý počet, lebo máme do nedele ešte, takže zatiaľ máme nejakých 25 ľudí, ale predpokladám, že toho bude viac. Takže ja to stále tak vnímam, že aj VSS City Run, na ktorý vás pozývame toho 7. mája, tam sa ešte zvyknú posledné čísla, to zvyknú sa stále tak akoby ešte taká posledná 100-200 čísel rozdať priamo na mieste. Takže áno, tá registrácia je otvorená ináč aj online, keby ste náhodou chceli. A chceme tam mať čo teda najviac ľudí, aby sa vyzbieralo čo najviac peniažkov, ale zároveň, podľa mňa tie peniažky sú ako keby, že super, ale možno je to fakt akoby taká druhorada vec v kontexte toho, čo sa bavíme, že je to naozaj o tom, že chceme byť súčasťou klasického, obyčajného, normálneho života, súťaženia, behania a všetkého toho. Súrodenci, vidíš, to mi ani nenapadlo ináč v tomto celom. Rodičia bez debaty, tí všetci vlastne sú tým ovplyvňovaní a patria do tejto spoločnosti. Pekne. Miši, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si nám prišla urobiť aj takúto osvetu tu do štúdia a zároveň vám želáme všetko dobré. Ty so synom predpokladám dôjdete. Samozrejme. Trička, vymodení ste? Nachystané. Musím zistiť, či nenarastol od minulého roka, to som trošku neodhadla. No ty puberťáci, vieš, to je náročné tam s nimi. Prezrať, ako to teda máte nejaké špeciálne trička, podľa ktorých vás poznáme, alebo vieš, keby náhodou vás stretli proste rodiny, ktoré ešte možno o vás nevedia, ale možno aj vedia, ale uvažujú a tak sa s tým, vieš, ako s tou myšlienkou len tak pohrávajú, že by vás kontaktovali? Našou farbou je zelená, ako zelený trojlistok. Určite nebudeme mať všetci tieto trička, ale budeme mať balóny, takže vďaka týmto nás môžu určite spoznať. A myslím, že keď bude tam nejaká komunita, hlavne v tej kategórii prechádzka, tak tam budeme tak viacerí, takže ktokoľvek môže prísť a prihovoriť sa, radi sa nakontaktujeme, takisto máme kontakty na webe, sme na Facebooku, takže ktokoľvek, aj rodiny, ktoré majú deti so znevýhodnením, alebo aj bez, sa môžu ozvať. A povedzme si ešte aj tú webku, lebo predpokladám, že sa to nevolá tak ťažko, že platforma rodín detí so zdravotným znevýhodnením. Vidíme, akože všetky moje mozgové bunky sa sústredili teraz. Áno, je to taký komplikovaný názov, nie? Web je www.platformarodin.sk. Na Facebooku s rovnakým názvom máme aj jednotlivé regióny. Ak nás počúva niekto vlastne mimo Košického regiónu, tak sme Bratislava, Košice, Zvolen a Žilina. Takže tam už sú priamo aktivity, ktoré sa dejú v daných regiónoch. Ďakujeme v každom prípade my za túto príležitosť, vôbec za tú dlhodobú podporu a tak, ako sme hovorili, že tie peniažky sú veľmi fajn, ale vôbec to, že rodiny majú možnosť zistiť, čo ešte nepoznajú, alebo sa vrátiť do
svojho pôvodného života a zažiť aspoň trošku taký obyčajný život, normálny, tak je to pre nás veľká česť a veľká vec. Takže ďakujeme za túto príležitosť. Ďakujeme krásne, toto bola Michaela Vlasáková. Pekný deň.